Ďakujem veľmi pekne za slovo. Vážený pán predseda, drahé pani poslankyne, páni poslanci, drahé Slovenky, drahí Slováci. Pán Štefunko, neviem, čo ste takí rozčúlení. Ja som tu bol ešte o 3:00 v noci, kedy som tu faktickými poznámkami reagoval a som tu sedel. Za to sa pýtam opäť v tomto pléne, tak kde máte veľkého lídra opozície, veľkého to pána Šimečku, ktorý pred všetkými kamerami rozpráva, ako on chce diskutovať o tom, prečo táto vláda musí skončiť. Upokojte sa, pán Balášek, dostanete slovo a dodržujte rokovací poriadok. Keď ho neviete, prečítajte sa a pozrite sa ho. Tak sa pýtam, kde máte toho veľkého lídra opozície, ktorý tvrdí, ako chce odvolať túto vládu, a keď tu má byť v tomto pléne, príde o 10:00 večer na pol hodinku a potom zduchne a nie je tu. Ide mu len o prasprosté videjká na sociálne siete, aby si mohol pokritizovať, ale ľudia sú mu ako vždy pánovi Šimečkovi ukradnutí. Neviem, možno doma uvažujú, aké faktúry by na 3-krát prefakturovali, kde a na ktorom ministerstve. Najskôr sa dotknem teda úvodného slova, ktoré mal na odvolanie vlády pán Mikloško. Ja si vážim šediny na hlave pána Mikloška, ale naozaj opovrhujem tým, čo v politike tento človek robil, pretože človek, ktorý sa sem postaví v roku 2026 a ide hovoriť, že on chce hájiť a bojovať za záujmy Slovenskej republiky, ja sa pýtam, on, ktorý bol vždy proti záujmom Slovenskej republiky, ktorý nehlasoval ani za ústavu Slovenskej republiky, tak tento pán chce aké záujmy Slovenskej republiky obhajovať, keď vtedy, keď mal stáť na strane Slovenska, vždy bol proti, vždy a vždy robil všetko proti Slovenskej republike. On sa tu ide v 2026 navážať do Mečiara. Pán Mikloško, keby ste tu boli, poviem vám to aj priamo, lebo aj mladí ľudia majú mnohý takýto názor. Vy Mečiarovi nesiahate ani po členky a za týmto výrokom si tu stojím, tak ako tu stojím, dámy a páni, a môžete sa smiať, koľko chcete, pretože historické a dejinné udalosti jednoducho neprekreslíte. Čo sme počuli od pána Mikloška? Čo sme od neho počuli? Že sme zlí, že rokujeme s Čínou, že prečo naša podpredsedníčka vlády Denisa Saková ide do Číny a prečo odtiaľ prichádzajú rôzne investície. No ja som za to. Chodí tam francúzsky prezident, bol tam Keir Starmer, kanadský premiér povie, treba rokovať s Čínou pri zmene geopolitického poriadku. Ale naša opozícia, pán Mikloško a fanatickí KDH-ci na čele s pani Lexman, ktorá je tieňovou predsedničkou KDH, hovoria, no, tá Čína, viete, mali by sme tej Číne niečo rozprávať o ľudských právach, ale nerobíme svoj biznis. Toto je to jednoducho malé, ktoré vy v tej opozícii predvádzate. My budeme bojovať za slovenský záujem a budeme chcieť spolupracovať s každým, kto o to bude mať záujem. Keď to bude treba a bude stať ekonomicky, tak budeme spolupracovať aj s Čínou. Lebo dobre premiér hovorí, my chceme mať zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany a ja tam budem dodávať aj obchodnú zahraničnú politiku na všetky 4 svetové strany, pretože je to jednoducho treba. Budem sa pýtať ďalej. Viete, čakal som, máme tu veľké obhajkyne, pani poslankyňa Naš, pani poslankyňa Petrík a chcem ešte aj vyzvať pani poslankyňu Júrik. Som tak čakal, kedy sa kto prihlási za tento pultík a niekto povie, že chceli by sme sa ospravedlniť pani poslankyni Lašákovej za to, že predsednička nášho klubu po nej kričala, že je to stará fuchtla. Feministky veľké z progresívneho Slovenska, kedy sa ospravedlníte za vašu poslankyňu Mesterovú za to, čo si dovolila voči poslankyni Lašákovej? Keď tu má niekto vyjadrenie s radou vládnej koalície, nejaké tvrdšie, tak to tu pískate, škriekate. Ale keď sa vaša predsednička poslaneckého klubu vyjadrí o našej poslankyni Lašákovej, o matke bývalej ministerke, že je to stará fuchtla, tak ste ticho a zalezené ako vož pod chrastou. Toto je tá vaša dvojtvárnosť, ktorú vy predvádzate v každom jednom momente svojho politického žitia, tak jej na klub kúpte nejaké antistresové šanóny, nech si s nimi môže zahádzať, nech má trošku radosť. Tak som si vypočul aj to veľké vystúpenie pána Šimečku, lídra to opozície, ktorý rok hovorí, akým spôsobom chce bojovať proti tejto vláde, ako on tu chce stáť, ako on tu chce diskutovať, ako on tu chce rozprávať, prečo táto vláda musí skončiť. Ale to vystúpenie, ako aj vás, drahé pani poslankyne a páni poslanci z progresívneho Slovenska, bolo všetko v jednom štýle, ako povedal Arpár Šoltes. Prázdna fľaša, na ktorej sú nalepené len rôzne nálepky, ale obsah je žiadny, pretože v realite to ste celí vy a to aj predvádzate. Jednu vec tu sám nepovedal, jediné, čo tu robíte, zastávate sa Čurilovcov, keď vám moja kolegyňa Lašáková povedala fakty o tom, že Matúš Šuta Eštok zastavil nelegálnu migráciu, to sa tu pani poslankyňa Naš
smiala pol hodinu na vlastnej faktickej, pritom asi tá faktická prišla smiešná iba jej. A tam naozaj najlepšie platí to, čo kedysi povedal aj český prezident Miloš Zeman, že politika je niekedy boj proti vlastnej hlúposti. A ja keď som sa pozrel na jednotlivé vystúpenia poslancov z Progresívneho Slovenska, musím povedať, že tento boj proti vlastnej hlúposti prehrávate na plnej čiare. Dámy a páni, veď sa pozrite na tie fakty. Keď sem prúdilo 50 000 nelegálnych migrantov, Štefan Hamran, bývalý prezident, ktorého policajného zboru, ktorého vy v Progresívnom Slovensku teraz chránite, ktorého zaujímalo len to, aby si kúpil BMWčko v červenej koži, pretože to bolo treba, aby keď idete hovoriť niečo o papalášizme, tak bývalý policajný prezident potreboval luxusné BMWčko v červenej koži, dal výrok, že Slovenská republika nemá kapacity na to, aby chránila svoju hranicu od nelegálnych migrantov. Váš premiér, progresívny Odor, povedal, že Slovensko nemôže bojovať proti migrantom. Nastúpili sme my, hranice sme zatvorili, spojili sme sa so zahraničnými partnermi a tie migračné koridory sa jednoducho odklonili. Také sú fakty, dámy a páni, ktoré vy nemôžete spochybniť. Čo ostáva po progresívnom Slovensku? Len rozbité vzťahy, ako s Českou republikou, kedy ste tam škodili, kde ste mohli. Mňa teší, že sme dokázali s našimi bratmi Čechmi tie vzťahy obnoviť, pretože po vás ostávajú len spálené mosty a 3-krát preplatené faktúry. Toto sú výsledky, ktoré vy v Progresívnom Slovensku reálne doručujete ľuďom. Áno, viete sa ešte postaviť na námestia a kričať, že premiér narazí a nebude to semafor. A nakoniec tu idete ešte spochybňovať a vtipkovať o tom, rozprávať aj pán Ledecký sa tu zníži na to, že sa ide rozprávať o tom, kto držal premiérové sako od krvi. Ten atentát sa stal, pán Ledecký. Prosím vás, nezľahčujte ho takýmito frázami, takýmito slovami. Ja som v tej Handlovej bol. Videl som to na vlastné oči, ten atentát, a nie je to, poviem vám, nič príjemné a neprajem to ani svojmu najväčšiemu nepriateľovi. A tieto polemiky o tom, akej farby bolo to sako, kto ho držal, viete, to sú také bachorky, ale dajme sa, prosím vás, trošku k faktom. A najviac ma udivuje ten váš boj a zápas za tých Čurilovcov. A ja sa ani nečudujem, že prečo ich tak obhajujete. Pretože v rokoch 20 až 23 to sa vám žilo v Progresívnom Slovensku. Veď to bolo jedno veľké Eldorado. Nič sa nevyšetrovalo, všetko bolo v poriadku, Progresívne Slovensko malo pokoj, ľudia napojení na Progresívne Slovensko si mohli 3-krát fakturovať rovnakú faktúru z rôznych rezortov. Toto bol váš obraz, ktorý by ste chceli. Tak samozrejme, že teraz budete chrániť tých Čurilovcov, ale dámy a páni, uvidíte, táto hra sa vám veľmi, ale veľmi vypomstí. Oni sa idú niečo posmievať a idú rozprávať o tom, že Matúš Šuta Eštok platí letenky v hotovosti. Tak vy sa pozrite, koho tam medzi sebou máte. Opäť vám to tu poviem. Však vy máte medzi sebou človeka, v súčasnosti podpredsedu tejto Národnej rady, ktorý s igelitkami peňazí chodil za Procházkom a dával mu tam nelegálne peniaze na politickú kampaň. Takto v igelitkách nosil 100 000 a dával ich Procházkovi na predvolebnú kampaň. Tak Martin Igelitka Dubési a vy s týmto etalónom slušnosti idete rozprávať niečo o tom, že kto platí letenky v hotovosti, keď pán Igelitka Dubési platil v keši teda celú predvolebnú kampaň pána bývalého, teda gazdu pravice tiež, meno som mu zabudol, pána Procházku. No, nebudem to veľmi predĺžovať, dámy a páni, pretože naozaj s vami nie je o čom. Ja som pevne presvedčený, že táto vládna koalícia dovládne do roku 2027. To, čo vy predstavujete, vaša alternatíva, Progresívne Slovensko Šimečka, Gréling a Matovič, veď tu už verejne hovoríte, že chcete tam ten kút hanby reinkarnovať a chystáte sa s ním do vlády, pretože inak vám to s tými číslami absolútne, ale absolútne nevychádza. Ale ľudia na toto nezabudli a ja vyzývam aj všetkých vládnych poslancov všetkých vyzývam. Prosím, naozaj, vydržme spolu, pretože vidíte, títo ľudia, ktorí tu sedia po mojej pravici, nebudú nikdy robiť nič proslovenské, nebudú nikdy nič robiť v našom záujme. Budú chodiť v hlbokom predklone do Bruselu, povedia všetko, čo im povedia zo zahraničia a ešte aj keď som počul pána Mikloška, povie, že my aký sme zlí na Európsku úniu. Veď to tu opäť poviem, my sme hrdí na to, že sme v Európskej únii, ale nebudeme tam na všetko pritakávať, dámy a páni. My keď nám povedia, že nemáme odoberať palivo z Ruskej federácie, nemáme odoberať energie z Ruskej federácie, tak im budeme hovoriť, ale haló, pozor, spôsobí to problémy pre našu ekonomiku. My neobetujeme fabriku Slovalko tak ako bývalá vláda, keď Európska únia potrebuje túto fabriku na svoju vlastnú konkurencieschopnosť. Všetci to vedia. A
A bývalá vláda nebola schopná pomôcť Slovalku. Je správne, že im tam ideme pomôcť a musíme v tom jednoducho pokračovať ďalej, pretože vy nie ste žiadna alternatíva, nič po vás neostáva a tak si vás ľudia aj navždy zapamätajú. Ďakujem veľmi pekne. Vážený pán predseda vlády Slovenskej republiky a podpredseda najsilnejšej a najúspešnejšej strany v histórii Slovenskej republiky, vážené predsedníctvo strany, drahé osobnosti, excelencie, protokolárne osobnosti, milí delegáti, delegátky, ale predovšetkým Slovenky a Slováci. Človek sa zo slov môže skutočne veľmi veľa naučiť, ale v správnej chvíli by ich mal vedieť i dávať. A keďže toto nevymyslela žiadna veľká osobnosť, ale ja práve teraz v tejto chvíli, dovolte mi, aby som k vám dnes, ako mladý straník, prehovoril úprimne a od srdca. Mám toľko rokov, čo naša strana Smer sociálna demokracia. Pociťoval som nutnosť, aby som vystúpil na tomto slávnostnom sneme a jasne deklaroval i za všetkých tých našich ostatných podporovateľov, ktorí možno nemajú vždy toľko odvahy vystúpiť a postaviť sa a povedať áno, som v Smere, podporujem ho, súhlasím s ním a ja preto chcem byť takou pevnou stenou o to a deklarovať i nášmu predsedníctvu, že sa o nás mladých môže oprieť, môžu s nami počítať a pevne verím, že v týchto voľbách opäť zvíťazíme. Veľmi ma zaskočila správa o tom, že náš predseda, pán Robert Fico, musel zo zdravotných dôvodov opustiť náš snem. Chcel by som ho i týmto pozdraviť a povedať možno to známe, čo i on mnohokrát deklaroval, či už na okresných alebo i krajských stretnutiach a chce to ponímanie pretransformovať do toho volebného systému. A takú tú možno perličku o tom, ako hovorí, že Gary Lineker, futbalista, raz povedal, že futbal je hra, kedy sa 22 hráčov naháňa za loptou a vždy vyhrajú Nemci. A ja by som chcel povedať, že pevne veríme, ako hovorí náš stranický predseda Robert Fico, podarí sa nám táto myšlienka etablovať na našu stranickú politiku a že voľby na Slovensku je hra, kde sa naháňa 25 strán za víťazstvom a vždy vyhrá Smer sociálna demokracia. Ja pochádzam z Trenčianskeho samosprávneho kraja. Chcem i pozdraviť nášho pána župana. Zdravím vás, pán župan. V Trenčine sme pripravení na to, i keď spravili sa chyby. Kto robí chyby, to je jasné. Ale kedy inokedy, ako teraz pred voľbami, sa musíme zomknúť a jednotne vystúpiť za našu stranu, za náš Smer, za nášho predsedu, pretože dokázal za tie roky vybudovať úžasnú stranu. Vy ste mu všetci pri tom pomáhali a pevne veríme, že nastupujúca generácia bude ctiť jeho odkaz a potiahne tú povestnú basu ďalej. Ďakujem za pozornosť.